Jediný inštitút na to, aby ten vidiek bol naozaj silný, momentálne v Slovenskej republiky vidíme iba miestne akčné skupiny. Pretože je to skupina ľudí, subjektov, organizácií, ktorá jediná dokáže rozvíjať ten vidiek nielen po hmotnej stránke, investíciách, ale aj po tých ľudových tradíciách, stretávania sa ľudí, budovania regionálnych značiek, regionálnych produktov. To je všetko, čo tvorí vlastne živý vidiek. A z nášho pohľadu sú to iba masky, ktoré to dokážu zabezpečiť v celoslovenskom meradle. Veľmi sa teším, že na konferencii celkovo bolo skoro 120 účastníkov, vrátane pozvaných hostí z Ministerstva pôdohospodárstva, Najvyššieho kontrolného úradu, ale privítali sme aj hostí z Českej republiky, našej partnerskej organizácie Národný síť miestnych akčných skupín Českej republiky, ale prišiel aj námestník ministra regionálneho rozvoja Radim Sršeň, ktorý má bohaté skúsenosti s rozvojom vidieka a masiek v Českej republiky, takže myslím, že tá účasť sama o sebe hovorí nielen predstaviteľov týchto vysokých predstaviteľov štátnej správy, ale aj účastníkov z radov masiek, že je o to záujem a že tie masky sú živé a chcú bojovať o svoje miesto, ktoré si zaslúžia na vidieku. Sice ten podtitul bol Silné masky, silný vidiek, ale je to skôr také želanie, taký headline do budúcnosti, pretože tie masky sú stále podceňované z hľadiska riadiacich orgánov, ale aj takej celkovej verejnosti. Porovnané napríklad s inými krajinami Európskej únie alebo Českej republiky z hľadiska čerpania tých finančných zdrojov, ktoré sú nám prideľované, sme na poslednom mieste Európskej únii. A z hľadiska budúcich výhľadov znova meškáme s výberom a podmienok, ako majú tie masky fungovať do budúcna. Takže to bol jeden z tých dôvodov, prečo sme organizovali tú konferenciu, aby sme poukázali na tento aspekt, že nám uniká ten vlak, uteká nám vlak a čím neskôr na ňu naskočíme, tým to horšie bude pre ten vidiek. A to sme sa snažili aj v tých jednotlivých príspevkoch akcentovať, ale aj v tej panelovej diskusii s jednotlivými odborníkmi na túto tému, aby naozaj pochopili, že tie masky majú eminentný záujem o ten rozvoj vidieka, len podporujú tú elementárnu podporu zo strany tých riadiacich orgánov. Stále sme v ťažkej situácii, ale názov miestnej akčnej skupiny skrýva v podstate aj to, že to je veľká obeta tých ľudí, ktorí pracujú v samotných tých miestnych akčných skupinách, často bez nároku na honorár, vykonávajú mnohé aktivity a nie sú len tí, čo prerozdeľujú finančné prostriedky, ale aj držia pri živote tú komunitu samotných ľudí v tom danom regióne. A toto je veľmi dôležité, lebo ak chceme hovoriť o vidieku a živom vidieku, tak musíme hovoriť najmä o komunitách, ako fungujú, ako spolupracujú a práve masky sú ten orgán, ktorý dokáže tieto veci zrealizovať.